Moja stará dobrá Lada. Bože, ako som to auto miloval. Mal si ju dlho? Neviem. Počkaj, ty nevieš, ako dlho si mal tvoje milované auto? Keď ti hovorím neviem, tak neviem. Okej, len sa pýtam. No. A kto ťa naučil šoferovať? My sme sa učili šoferovať sami. Systém pokus, omyl. Jej, tvoja milovaná Lada. Jeho prvé auto práve dostal vodičák. No, to už ste boli spolu? Nie, hovoril mi o tom Starky. No a, tu som hral volejbal, pozri sa. Počkaj, a čo ti Starky rozprával? Ale čo ťa zaujíma, čo ti Starky rozprával, prosím ťa pekne? Tu sa pozeraj, pozri, to je vtipné. A hral som volejbal, no. A hrám. Dosť dlho hrám. No a potom som mal spotené tričko celé. Dobre, v prvý deň, ako si tú Ladu kúpil, tak ju rovno zdemoloval. Chcel pôvodne zavolať kamarátov do Tatiera, ale musel zavolať odťahovku na šrotovisko. Malo to blbú spojku, nebol som zvyknutý. No, sranda, že si mal čas spraviť tú fotku.